Kolová, televízia Joj. V celkom novej politickej relácii Na hrane uvidíte aj novú tvár. Moderovania sa už dnes hostí veľmi sympatický mladý muž a my o ňom vieme niečo viac. Na hrane je ostrým dialógom medzi moderátorom a politickým hosťom. Po dlhej dobe sa v našej televízii objaví tento formát s novým moderátorom. Noviniek je ale viac. Špecialitku, ktorú tam prinášame, je živá účasť publika a to publikum bude samo o sebe špeciálne. Budú to podporovatelia jednotlivých politikov, ktorí prídu do tejto diskusie. Takže dva tábory, ktoré budú mať na konci možnosť opýtať sa do ich politického oponenta otázku, akú by najradšej chceli. No a druhá špecialita je, že do tejto diskusie zapojíme aj široké publikum všetkých ľudí, ktorí budú sledovať túto diskusiu. Budú môcť cez aplikáciu Slido, z pohodlia svojich domovov, cez telefón, cez tablet, cez počítač poslať otázku, ktorú chcú politikom a budeme na ňu odpovedať. Michal má za sebou niekoľko skúšok a pôsobí veľmi prirodzene. Ako sa cíti pred živým vysielaním? Michal, bude to liveka? Je to pre teba istou výzvou? Samozrejme, akože je to naplnením mojho dlhoročného sna niečo takéto robiť. Ja som už počas mojich štúdií v Londýne pracoval v televíznom štúdiu a toto bol také, že jedna z tých mét, ktorá sa dá dosiahnuť, bola robiť nejaký takýto typ diskusie. Ostrieľaná politická redaktorka Jana Kresťanko-Dybáková si spoluprácu s Michalom pochvaľuje. Ja mám radosť z toho, že Michal tieto veci berie s pokorou aj túto televíznu prácu. Michal, ktorý vlastne v televízii začína, si nechá aj poradiť a ja som rada, že sami s ním dobre spolupracuje ako s mladým šikovným človekom. Ako zvládne svojich politických hostí Michal Magušín, uvidíte už vo štvrtok večer. Martina Šefánková, televízia Joj. Pred hodinou sa na sociálnych sieťach objavila správa, ktorá určite poteší všetkých fanúšikov skupiny Hex. Ixo, Fefe a Tibike sa rozhodli, že vo svojej hudobnej ceste budú aj po Ďuďovej smrti pokračovať. Podrobnosti nájdete na našom showbizovom webe.